Pán prezident, ja viem, že vy intenzívne a aktívne sledujete politické dianie. Sledovali ste komunálne župné voľby? Čo na to hovoríte na výsledok? Teraz vás možno trošku sklamem. Až tak intenzívne to nie je. Ani som tak intenzívne nesledoval súčasné voľby, pretože už som roky od politiky, či domáce, alebo zahraničnej voľby. Ale máte pravdu. Život v Slovenskej republike sa nedá nesledovať. A ten, kto ho nesleduje, tak asi nemá ani záujem, aby sa zlepšoval. Takže sledoval som, ale nie tak intenzívne, ako niekedy predtým, aj súčasné voľby. Ani som veľmi prekvapený nebol, ako tieto voľby dopadli. Pokiaľ ide o to, že v jeden deň boli prakticky všetky tieto voľby do komunálu, tak možno z hľadiska ušetrenia nejakých financií to malo význam. Malo význam aj to, že v ten jeden deň ľudia mohli rozhodnúť do miestnych aj krajských štruktúr, ale aj keby som to hodnotil, že pozitívne, ale nemôžem hodnotiť pozitívne prípravu týchto volieb. Je katastrofa, ak sa dočítate, že voľby, tieto voľby, mali vyše 200 tisíc neplatných hárkov. A ja som to zažil sám, pretože každý rok pravidelne, teda každé volebné obdobie, chodím pravidelne na voľby, aj s manželkou. A teraz, keď som prišiel, no vždy ma uviedli ako do volebnej miestnosti, aby som mohol odvoliť. Povedal som, nie, postavím sa do radu. Takže stál som v rade veľmi dlho, vypočul som si a rozprával som sa s ľuďmi, ktorí okolo mňa stáli, o problémoch, aj tí, ktorí vychádzali, že boli nervózni z toho, že tam dlho sedia a nevedia nájsť ľudí, ktorých by chceli voliť. Bolo zle, že volebné lístky s kandidátmi sa nedostali pred voľbami do rodín. Lebo keď ste tam prišli, dostali ste plachtu a v Bratislave ešte ďalšie lístky a teraz ste museli hľadať. Hľadali ste podľa mien alebo podľa politických strán. To bolo strašne dlho a ľudia sa pri tom mýlili. Čiže z tohto pohľadu si myslím, že voľby neboli domyslené. Budúce voľby nemôžu byť na veľkom plagáte meno pod menom a pri jednom mene aj 4 alebo 5 podporujúcich politických strán. A teraz si hľadajte a vyberte. Takže nepovažujem z tohto voľby za prehľadné, a ktoré by určovali aj ako to bude vyzerať pred veľkými voľbami do Národnej rady. Samozrejme, nejaký signál to dáva, pokiaľ ide o počty a politické strany, ktoré boli úspešné a ktoré nie. Ale je to zmetok. A je to pochopiteľné, pretože slovenská spoločnosť dneska a Slovensko aj ako štát, keď beriem do úvahy parlament, vládu a jednotlivé vládne inštitúcie, je doslova schizofrenický. Ľudia sú rozpoltení, rozdelení. Voľte politika, ktorý v priebehu jedného volebného obdobia, ani nie celého, je už v tretej politickej strane. Alebo politikov, ktorí idú so svojou stranou, ktorá má svoj program, má svoju ideológiu a z tohto postu bojuje proti inej politickej strane s iným ideologickým programom, aj sociálnym a politickým samozrejme, odrazuje v tej strane a s tými istými argumentami, ktoré bojoval proti tej strane, teraz bojuje proti tej strane, ktorej bol. No verte tomu politikovi. Čiže tá schizofrenia je strašná, najmä v tomto politickom svete Slovensko. A na to doplácajú aj ľudia. A takisto sú potom rozpoltení, koho mám voliť, kde mám voliť. Takže tieto voľby
Aj z toho dôvodu, že tu neplatilo, a tak to neplatilo skoro nikdy, že politické strany sa dávali dohromady aj tie, ktoré inak proti sebe boli v pozícii koalície, opozícia, bojovali. Ale to sú komunálne voľby. Tu občan častokrát, najmä v tých menších obciach, volí poznám ťa, nepoznám ťa, si dobrý sused, si zlý sused, tak ťa zvolím alebo nezvolím. Takže neberiem toto ako určujúce meritko pre budúce parlamentné voľby. A pokiaľ ide ešte k týmto voľbám, tak sa ukázalo, že ľudia ozaj aj rozmýšľajú trochu. Keď si zoberiete, koľko kandidátov z parlamentu slovenského kandidovalo, a ja neviem počet, koľký boli zvolení, ale čo som pozeral takých známych, tak ani jeden zvolený nebol. Takže to je ďalší signál, že asi sa bude niečo musieť zmeniť. A ja tvrdím od začiatku, aj keď sme prijímali tento volebný systém, aký je tento jednobodový, ja som bol vždy proti a vždy som hovoril, my potrebujeme tri volebné okruhy plus jeden. A to je Bratislava. A pokiaľ toto nebude, tak voľby nikdy nebudú, by som povedal, tak vyrovnané, aj pokiaľ ide o rešpekt politických strán, ale aj samotných politikov. Keď každý politik si bude, keď som z regiónu, ja neviem, stredoslovenského kraja, tak ma budú voliť títo. A už nie vo východoslovenskom, ani v západoslovenskom. Takže toto čím skôr budeme musieť urobiť. A preto napríklad je veľký problém aj s určitými reformami, ktoré Slovensko musí robiť. Aj s súdnou reformou, o ktorej bolo toľko dohadov. Na čo ju urýchlovať a robiť jednoznačne rýchlo, keď musíme najskôr sa vysporiadať s týmto problémom, ktorý som povedal na začiatku. Pretože znovu bude musieť prísť potom k justičnej reforme. Čomu pripisujete, keď spomínate tých poslancov, ktorí sa nedostali do župných alebo miestnych zastupiteľstiev? Čomu to pripisujete tomu možno, že boli málo viditeľní v regiónoch a že kampaň sa nedá robiť na sociálnych sieťach a s pár vyhláseniami v obleku? Myslíte poslancov, ktorí sú poslanci v Národnej rade? Áno, z Národnej rady. Tak neviem, či občania sledujú vystupovanie v Národnej rade. Ale keby si pozreli, ako jednotliví poslanci vystupujú, tak není problém sa rozhodnúť, že tak teba už nikdy voliť nebudem. A sa to týka aj najmä tých poslancov, ktorí, ja im hovorím, vševedkovia, ktorí vedia všetko. Na všetko vedia zareagovať, všetko vedia skritizovať, ale ťažko sa dostávajú do pozície, že vedia aj niečo pozitívne, reálne, čo by sa uplatnilo ako predložiť. Takže v tomto si myslím, že ľudia sledujú a poznajú občanov, ktorí sú v parlamente, veď niektorí sú tam, nech mi prepáča, netýka sa to všetkých, ale ktorí sú proste do každého problému, či už sociálneho, politického, zahraničného, do všetkého majú čo povedať. A ja im vždycky hovorím, že to sú tí, ktorí, keby ste sa ich spýtali, ako sa sadí šošovica na mesiaci, tak vám ešte povedia aj vlastne skúsenosť. A tých je veľa v parlamente. Prezidentka povedala, že ľudia v týchto komunálnych a župných voľbách odmietli populizmus a extrémizmus, ale ľudia vo všeobecnosti majú pocit, že spoločnosť je veľmi polarizovaná, je tu veľmi veľa násilia. Dnes napríklad hlásili, že ďalší chlapec došiel so sekerou do školy a rozbil sekerou hlavu dievčaťu. Ako sa pozeráte na to, čo sa deje v spoločnosti? Je polarizovaná? Ja si myslím, že to je v tom, čo som povedal, že ozaj, ťažko sa mi to opakuje, ale ozaj to schizofrenizmus. Sme úplne rozpoltení. Nevieme sa pridať na jednu stranu, na druhú. Hľadáme niekde v strede niečo a tam nič nenachádzame. A pokiaľ ide o extrémizmus, no ak sa pozriete po okolitých štátoch všade, ten je dnes, by som povedal, na takom zostupe. To nie je problém Slovenska. To je dneska problém globálny. Dá sa povedať. A kým sa s tým nevysporiadame skutočne
v zásadách demokracie, tak to bude veľký problém. Na druhej strane chcem povedať, že sami vyvolávame niekedy, a v parlamente to je niečo strašné, vyvolávame problémy, ktoré nedokážeme potom riešiť. Keď sledujete parlament, som sa minule tak hneval, nechcem povedať na koho, pravá strana parlamentu kričí na ľavú stranu, že ste fašisti. Ľavá strana kričí na pravú, vy ste fašisti. A zhora z predsedníctva počujete to isté. Na jednu aj na druhú stranu, jak si nadávajú do fašistov. To proste nejde. To je totálny nesmysel. Aký fašizmus? Ak je tu fašizmus, tak na to tu máme políciu, súdy, aby to tu nebolo. Čiže sú to strany v parlamente legálne, poslané občanmi. Nenadávajme do fašistov. Nekomunikujme s nimi, keď je to tak, moje predstave, že áno, že sú na tejto vlne, že, ale skúsme ich presvedčiť, že to takto ďalej nejde. A trebárs aj zásahom orgánom činných v trestnom konaní. Zbavme sa ich, ale nekričme na poslanca, ktorého označí iná politická strana, že si fašista. A keď sa rokuje o otázkach sociálnych a tento akože fašista zahlasuje, tak sú všetci rozčúlení, ako to, že zahlasoval. A tí druhí, a vy ste hlasovali s fašistom. Ale veď to je poslanec Národnej rady, ktorého si zvolil občan a tam ho hlasuje podľa vlastného svedomia a presvedčenia. Tak ak ide hlasovať za dávky pre, ja neviem, slobodné matky s deťmi, no tak mu mám nebudem hlasovať, pretože hlasuje on. To sú totálne nesmysly. Preto hovorím, rozpoľte nás spoločne. Ale kto ju rozpoľuje? Väčšinou politici. To sa nedá, k jednej politickej strane má taký prístup, k druhej onaký, pokiaľ nehľadám. Aj u tej zlej politickej strany niečo dobré, v čom by som ho podporil, ale na to druhému poviem nie. Pozor, spamätaj sa. Ja si neviem predstaviť, že by som bol v spojení akomkoľvek s politickou stranou alebo poslancom, ktorý vyvesí čiernu zástavu na výročie SNP. To neprichádza do úvahy. No ale s tým musím bojovať, ale nie len tak, že budem mu nadávať. Proste musím hľadať spôsob, ako sa k nemu aj dostať. Pozhovárať sa a potom rozhodnúť. Dá sa s tebou hovoriť, alebo sa nedá. Ak sa nedá, hovorím. Sú tu inštitúty, ktoré majú absolútne právo o tom rozhodnúť. Len nemôže o tom rozhodovať politik. Politik môže predniesť kritiku a to je všetko. Ale aj tu pri týchto našich postojoch v jednotlivým politickým stranám ťažko hľadať určitú objektivitu. Každý si hľadá ten spôsob, aby vynikol on. On sa dostal do popredia a toho potlačiť. Veď neexistuje, aby v Národnej rade dochádzalo k takým výrokom a prejavom, ako sa dneska urážajú. To proste nejde. Ja napríklad, však som bol 3 volebné obdobia v parlamente, si neviem predstaviť, že by na mňa poslanec je rokovanie Národnej rady a on sa otočí a povie, Boris, urob už tu poriadok v tejto Národnej rade. To predsa nejde. Ako náhle by mi to urobil, tak poviem, pán poslanec, aj keď sme priatelia, pre vás som tu pán predseda Národnej rady a nie Boris. A vy ste pre mňa pán poslanec. A tuto už začína práve k tej morálke a kultúre toho roka. A o toho sa potom odvíja ďalej. To je Národná rada, prečo by to nemohlo byť, ja neviem, na zastupiteľstve v nejakej dedine alebo v meste? Prečo by to malo byť inak vo vláde? Prečo by sa tá kultúra... Tak videli sme napríklad vo Fekišovciach pani Fedorová, ako jednala so svojimi poslancami a bola opäť zvolená 100%. No je to problém. Tu nás si musíme začať ozaj, ale sami v sebe si povedať, že toto ozaj nemôže byť tak. To musí byť niečo iné. Keď chcem, aby som sa dostal k tomu občanovi, no tak sa k nemu dostanem len tak, že budem s ním komunikovať a komunikovať. Samozrejme, niekedy sa musím aj prispôsobiť. Niekedy
celkom jednoznačne nemôžem vyjaviť tú moju predstavu a myšlienku, aby som ho neodohnal. No ale budem hľadať iný spôsob, ako sa k nemu dostať. Dneska napríklad neviem, do akej miery politici, či už poslanci, alebo neposlanci, ale z politických strán komunikujú s občanmi. Ja si pamätám, keď som chodil do volieb, no ja som nepoznal sobotu, nedeľu a cez týden tiež. A som chodil po tých najmenších obciach, kde mal, tam ani nechoď, však čo tam má traja, štyria. Nie, na každom hlase záleží. A toto si myslím, že aj keď chodia politici medzi ľudí, tak chodia, zvolajú si veľké sedenia a teraz tam skúsia debatovať a presviečať. A na tie sedenia viacej prídu tí, ktorí sú so mnou. Ma chcú počuť. Niekoľko príde aj takých, čo sú proti, aby mohli zakričať alebo povedať doma, že čo bolo. Ale to gro, čo ma volí, je mimo tých miestností, mimo tých takýchto seansov, ktoré politické strany je. Tí sú mimo. Tí sú v práci, tí odskočia, keď niekde prídeš na nejakú kultúru, sa prídu pozrieť, prídu aj do krčmy na pivo tam, a tam ich nájdeš. Tam môžeš s nimi debatovať, ale takto úradnícky by som povedal, dneska to už neplatí. Spomínali ste vyvesenie zástavy, vlnu nevôle zdvihlo, keď prezidentka vyvesila po tragédii na Zámockej ulici dúhovú vlajku pred prezidentský palác. Viete si také niečo predstaviť, že vy by ste spravili? Ako ste sa na toto pozerali? Áno, teraz tí, ktorí kritizujem, zrejme povedia, že čo som to povedal. Nie, nevyvesil by som. Žiadne takéto vlajky na štátne budovy nepatria. Na štátnu budovu patrí v súčasnej dobe patrí naša štátna zástava, naša príslušnosť k Európskej únii a k NATO. A to je všetko. Samozrejme sú potom obce, ktoré majú svoje obecné znaky a symboly a tie patria tiež tam, ale pokiaľ ide o takéto organizácie alebo, ja neviem, menšinové, keď si to vyvesia na svoje budovy, to je normálne, nikto nič nemôže povedať, ale nie na štátne, kde napríklad aj z toho pohľadu, že tento štát nie je rovnako, by som povedal, naladený na tú skupinu, ktorá si to chce takto zadefinovať, že si vyvesí na štátnu budovu vlajku. Nie, to by tam bol rad vlajok ako pred Európskou úniou a to si myslím, že nikto od nás nechce, pretože potom by zase dochádzalo k tomu, čo nechceme. K stretom ľudí, ktorí by chceli presadiť aj v priamom styku medzi sebou svoj názor a svoju predstavu a to je to, čo dneska sa deje, že začínajú bojovať nejaké organizácie alebo zoskupenia alebo skupiny menšiny proti sebe s väčšinou a to nie je dobré. To nie je dobré. Ja absolútne nemám nič, dokonca ešte aj teraz mám veľmi dobrého priateľa. Ja ho rešpektujem, on rešpektuje mňa. Ale ja nechodím so zástavou, že čo som, ani on nechodí so zástavou, čo som. A pritom ideme kedykoľvek na obed, spolu sa zhovárame. Nie som priaznivcom jeho predstav. On nie je súčasný, by som povedal, z mojou predstavou, alebo súhlas, by sme povedali. Ale o tom vôbec nehovoríme. A funguje to. Veď všetci občania, ktorí sú zodpovední v tomto štáte, pracujú, platia dane, robia kultúru, robia dobré meno v zahraničí, tak mne to je jedno, do akej skupiny patrím. Lebo vidím, že chce ísť v prospech spoločnosti a nie v prospech niekoho, niečoho alebo nejakej skupiny. To je môj názor, viem, že ma budú kritizovať, ale ja si myslím, že väčšina takto rozmýšľa. Áno, sme spoluobčania,
majme sa radi, nerobme si naprieky, ale nesnažme sa ako v dnešnej dobe byť alebo robiť niečo, čo si myslíme, že to je moja nadhodnota. Není to tak, práve opak. Vy ste vzdelaním právnik, pôsobili ste ako vysokoškolský pedagóg a veľa z ľudí, ktorí v súčasnosti pôsobia vo funkciách alebo v minulosti pôsobili, boli vaši žiaci. Spomínali ste OČTK. Ako sa pozeráte na tie medializované kauzy, ktoré rezonujú v spoločnosti? Táto vláda si dala za taký cieľ očistu boj s korupciou. Darí sa jej to? Prvý výrok, neviem, či to bol súčasný premiér, alebo pán minister financií, prvýkrát, keď to vyslovili, rozviazali sme polícii ruky. Mne sa až vlasy zježili na hlave. Polícii ruky nikto nemôže rozviazať. Polícia ruky musí mať vždycky zviazané zákonom. Len toto prišlo tak do spoločnosti, že tí, ktorí majú vykonávať úkony v rámci trestného konania, si mysleli, že môžu všetko. A tu je začiatok konca, že to dobre dopadne. Nedopadne. A pokiaľ ide vôbec u nás o tieto kauzy, samozrejme, ja som presvedčený, že žiaden vyšetrovateľ nezačne kauzu, ak nemá nejaký signál, že sa niečo stalo. Určite začínali preto, že vedeli, že toto sa stalo, toto. Ale čo sa z toho stalo? Nabrali si na seba toľko vecí, to sa hovorí u polovníkov, že ideš s bubnom na zajace. Keď je tam veľa ľudí a každý sa do všetkého stará. A toto je presne to s bubnom na zajace a teraz. Nie, že vyšetrujú vyšetrovatelia, ale vyšetrujú novinári, politológovia, politici, občan. A ten vyšetrovateľ, ten sudca, ten má z toho strašný strach. Je pod veľkým tlakom. Keď urobí toto, ten novinár napíše niečo na ňo iné. Toto, to máte aj tieto posledné veci, pokiaľ išlo o tú nešťastnú tragédiu, ktorá sa stala. A sudca pustil toho obvineného na slobodu. On neporušil nič. Podľa svojho vedomia, svedomia a podľa trestného procesu rozhodol. Z tých dôvodov troch, ktoré tam sú, nevidel ani jeden. Ale to neznamená, že tento nebude súdený a že nedostane taký trest, ako keby aj vo väzbe sedel. Nerozhodoval o vine a treste, len o tom, či bude čakať na slobodu. A hneď tí, ktorým to hneď spustili na to, na toho sudcu. A pritom to môže byť výborný sudca. Ja si myslím, že aj je výborný. Takže toto je to nešťastie u nás teraz v rámci trestného konania, že všetci vyšetrujeme, všetci žalujeme a všetci budeme súdiť. To není dobré. Nehrozí potom Slovensku, že bude to možno aj medzinárodné fiasko, keď sa po všetkých inštanciách vnútroštátnych budú títo poškodení, alebo nespravodlivo obvinení, alebo odsudení obracať na Európsky súd pre ľudské práva, ktorý potom bude vyhodnocovať ako, toto ako nezákonnosti? Ja mám veľké obavy, že veľa káz nebude dokončených a niektoré aj také, ktoré možno budú presvedčivé, že skutok sa treba stal, ale procesne budú tak zbabrané, že súd nebude môcť rozhodnúť inak, ako povedať, že nie. Samozrejme sú odvolacie inštitúcie, ale ja si netrúfam povedať, ako to dopadne. Viete, aj na generálneho prokurátora veľký tlak, ale generálny prokurátor rozhodol presne tak, ako mu to dovoluje zákon. Neporušil nič. Iné je, že môžem hovoriť, no, či to rozhodol v duchu svedomia alebo v duchu nejakého nátlaku alebo také. To už je to vedľajšie. Ale to dôležité, to priorné je, že neporušil zákon. Že rozhodol tak, ako mu to právna norma dovoluje. Takže toto sú tie problémy, kde by sa politici a najmä novinári nemali starať. Nemali by do toho púšťať veci, ktoré získajú pokutným spôsobom a ako, a tým pádom znemožnia prokurátorovi alebo sudcovi, aby na to nezareagoval a nepovedal, tu boli porušené ľudské práva, to nemôže.
Keď spomínate tie vyššie inštancie, súdne na Slovensku, ako napríklad Najvyšší súd a Ústavný súd, ako sa pozeráte na fakt, že Ústavný súd konštatoval pochybenie Najvyššieho súdu v 17 alebo v 18 prípadoch? Rozhodnutia Ústavného súdu nekomentujem. Môžem mať na ne svoj názor, ale rozhodnutia Ústavného súdu z hľadiska legislatívy a života sú dneska záväzné a určujúce, ako v tej, ktorej veci sa bude postupovať. Takže na to Ústavný súd máme. Ono, každý sudca, aj sudca Ústavného súdu, aj sudca na okresnom súde môže mať svoj názor. Ale tým svojim názorom, hovorím, nesmie prekročiť mantinel zákona. Takže môžu byť aj v jednej kauze iné názory, nie na to celkom, či sa skutok stal alebo nestal. Môže aj na to, ak má dôkazy, ale ak sú tu dôkazy jednoznačné, tak ich musia uznať obidvaja. Následok toho by mal byť trest, tam už nemusia byť zhodní. Tam môžu niektorí uznať niektoré dôvody ako za dôležité, niektorí menej dôležité a následok menší alebo väčší a podľa toho sa rozhodne, ale v rámci normy. Konflikt na Ukrajine prebieha od februára. Dôsledkom toho je v Európe veľká energetická kríza aj vo svete. Nechýba vám, že sa nehovorí o miery a že všetci hovoria o zbrojení? Že tam chýba ten diplomatický rozmer? No, v 21. storočí k takejto situácii dôjsť nemôže, by som povedal, ale došlo. Ale je to ozaj nepriateľné, pretože takéto problémy dneska sa riešia ozaj na politickej scéne. A k tomuto chcem povedať len jedno. Táto nešťastná vojna, ktorá na Ukrajine je, neskončí víťazstvom zbraní ani na jednej, ani na druhej strane. Tu musí dojsť ozaj k rozhodnutiu mimo bojiska. Slovensko vedie rebríček pomoci Ukrajine, či už materiálnu, finančnú alebo vojenskú, ale paradoxne je na konci, je na chvoste rebríčka pomoci svojim vlastným občanom. Aj v energetickej kríze ešte nevieme, aké budú jednak dopady a aké budú kompenzácie pre občanov. Ako sa pozeráte na túto skutočnosť? America first. To hovoria všetci americkí prezidenti odjak živa. A ja nemyslím, prečo by sme také niečo povedali, že Slovensko je prvé. Áno. Malo by byť na prvom mieste. Áno. Áno. Som za pomoc Ukrajine a za dôkladnú pomoc. Ale poviem príklad. Ak mám 100 eur a chcem niekomu pomôcť, ktorý potrebuje 120 eur, tak mu tých mojich 100 eur a ešte si požičať a dať 20 eur, k tým 120 dať a mne neostane nič. Je to tak trošku pritiahnuté za vlasy, ale je to fakt. Najskôr sa musím postarať o svojich občanov a potom môžem rozdávať pomoc, pomáhať koľko treba. Ale nesmiem doma vyvolať situáciu, ktorá vyvolá stav, že ani sebe nepomôžem, ani tomu druhému nepomôžem. A dneska to pomaly začína sa tak ukazovať, tie protesty, že starajme sa o seba a potom pomáhajme, začínajú fungovať. A nielen na Slovensku, aj v západnej Európe. Slovensko bolo niekedy výkladnou skriňou vysokoškolského, stredoškolského štúdia. Vysoké školy mali veľmi dobré meno. Tá situácia vo vysokoškolskej sfére upadá. Tie univerzity, ľudia alebo študenti odchádzajú do zahraničia. Vy ste pôsobili ako vysokoškolský pedagóg. Čo vyčítate súčasnej situácii v školstve? Kde vidíte medzery vo vedomostnej spoločnosti? Samozrejme, že školstvo od základu až po univerzity potrebuje reformu. Bez reformy
To proste nepôjde, treba upraviť, ale teraz sa nedá hovoriť o čom všetkom. Mám predstavu, čo by bolo treba vo vysokých školách urobiť. Ale začalo to tým, že u nás začali rásť vysoké školy, jak sa hovorí, ako huba po daždi. No, lenže čo sa stalo z tých vysokých škôl? To sa stali nie domy vzdelávania, ale domy biznisu. A to je zlé. A s týmto prvým sa musí vysporiadať ministerstvo školstva a vláda. Vytipovačky, ktoré sú zodpovedné, ktoré vedia zodpovedne pracovať, vedia vychovávať študentov, bez toho, že by tam došlo k nejakým podozreniam, ako na niektoré vysoké školy, ktoré vznikli po revolúcii. Takže to je jeden problém. A druhý problém je, ako chceme robiť reformu, keď za týchto 30 rokov, teraz neviem, či sa pomýlim o jedného, dvoch, sme mali 24 ministrov školstva. A každý chcel mať svoju reformu. Jeden začal, druhý prišiel, zrušil prerušil. Čiže takto to nejde. Musíme stabilizovať aj post ministerstva školstva a urobiť základnú predstavu o prestavbe, a nedovoliť ďalším ministrom túto základnú predstavu, samozrejme odobrenú, prehodnotenú, že je dobrá, meniť. To sa proste nedá, lebo nikdy nedojdeme k tomu kladnému výsledku. Lebo na jeseň napríklad boli študenti v uliciach minulý rok a to sa nestalo od 89. roku, takže to si myslím, že je dosť smutná vizitka. Tak študent je... má srdiečko naklonenie často k rebelii a záleží na tom, kto ho osloví a ako ho vie osloviť. Častokrát študenti podliehajú aj, by som povedal, takým vonkajším tlakom, ktoré sú možno aj mimo školy, mimo univerzít a dajú sa zneužiť. Takže naposledy... To bolo k reforme školstva vtedy. Hej, ale naposledy sa hovorilo o tom, že učitelia pôjdu, ak sa nesplní ich požiadavka, že zavrú školy a také. No ja si myslím, že to si učiteľ nemôže dovoliť. To si môže dovoliť študent. Podporiť učiteľa, že ak toto neurobíte, tak my neprídeme, my nebudeme chodiť. Ale nie, že učiteľ odmietne učiť. To nejde. To sa nedá. Na záver by som sa vás chcela spýtať, pán prezident, nemáte pocit, že Slováci sú taký typ ľudí, že koľko sa im naloží na chrbát, tak toľko znesú, ako keby nevedeli sa vzoprieť nejakému neprávu, ktoré sa deje, alebo krivdám? Nemyslím si to, ale myslím si tak, že skôr v tej našej náture je vyhnúť sa konfliktu. A hľadať spôsob, ako sa tomu konfliktu vyhnúť. Viete, to je taká možno história, teraz tak len obrazne by som povedal, do dávnej, dávnej histórie, keď sme ešte nemali svoj štát a boli treba aj krízy a na Slovensku, že ale Janko, ešte máme tú kravičku, kozičku, nestaraj sa ty do toho, my z tohto vyžijeme. A tá situácia je, by som povedal, taká dedičná, že aj dneska, no, mám svoju prácu, ešte toto a ešte niečo sme si ušporili, dobre, nestarajme sa, lebo Boh vie, ako bude. Takže v tomto áno, v tomto nie sme až takí veľkí rebeli. Pán prezident, ďakujem pekne, že ste prišli do štúdia a prajem vám všetko dobré a pevné zdravie. Ďakujem pekne a prajem vašim divákom a poslucháčom, aby pri takýchto reláciách boli pozorní a zaujímali svoje vlastné stanoviská a trebárs budete mať veľký priestor s nimi to riešiť. Ďakujem pekne. Dovidenia. Dovidenia.